žachmy. Heinrich von Wittelsbach. Roland de Bezier, Matias Šarban, môj huňaný Petrček. Činiteľi sa teraz presunú do svojho kútika, kde budú plne nastrojení od hlavy až po pety. Do rúk dostanú drevený. A dôležitá súčasťou ich zbroje bude tzv. Klenot, ktorý sa nachádza na vrchu ich prilby. Ten symbolizuje symbol ich rodovej príslušnosti. A samozrejme, cieľom našich rytierov bude tým dreveným obuchom na tomto našom kolbisku zostreliť tento klenot z hlavy svojho supera. Pôjdeme systémom deathmatch, to znamená všetci proti všetkým. Možno sa nám tu vytvoria nejaké, nazvime to, oportunistické pokusy spojiť sa s niekým a tým si získať prevahu nad zvyškom na konci dňa, ale aj tak sa títo dvaja, traja, štyria, uvidíme, koľko rytieri sa možno popratajú na začiatku, budú musieť postaviť proti sebe, pretože víťaz bude len jeden. Naši rytieri sa teraz prichystávajú, sú extrémne rýchli. Pozrieme sa, Heinrich sa nám tu krásne producíruje, aby ste si mohli pozrieť, ako vyzerá taký obuch. Tu máme nejakého malého pekného vtáčika. Wow. No, tak lieta medzi vami. Nie, bajky nám dajú. Nie je úplne súčasťou show, ale však